Poďme sa pozrieť na Rodakar Slovakia. Ponúkajú naozaj všetko pre manipulačnú techniku. Ako zefektívniť logistiku a sklad? Toto je otázka, ktorú si kladie asi každá firma. A ich cieľ? Jednoducho. Ponúknuť riešenia, ktoré sú nielen spoľahlivé, ale hlavne funkčné. Tak ako to vlastne robia? Všetko sa začína obstaraním tej správnej techniky. Ponúkajú nové vozíky heli aj jazdené stroje, dokonca aj s možnosťou financovania. Ak techniku netreba hneď kupovať, super riešením je prenájom. Či už krátkodobý, alebo dlhodobý. No, mať techniku je len začiatok. Kľúčové je udržať ju v top stave. Servis je flexibilný. Buď prídu priamo do firmy, alebo sa generálky robia v dielniach. A to všetko je podložené viac ako 20 rokmi skúseností. To je už čo povedať. Aby boli opravy rýchle, bežne diely držia skladom, a to vrátane servisu batérií. Ale pozor, funkčné stroje nie sú všetko. Čo bezpečnosť a legislatíva? Samozrejmosťou sú aj technické kontroly alebo STKčky, ktoré vyžaduje zákon. A to isté platí pre vozíky na plyn. Tie musia prejsť odbornou revíziou LPG. Kvalifikovaná obsluha je základ bezpečnosti, preto ponúkajú kompletné školenia až po preukaz. A čo ak sú požiadavky trochu neštandardné? Na to sú tu špeciálne služby. Kúpený či prenajatý stroj? Žiaden problém, profesionálne ho prepravia priamo na miesto. Niekedy však nestačí len stroj. Vtedy príde vhod pomoc skúsenej obsluhy pri manipulácii. Jeden vozík, no veľa možností. A to vďaka obrovskej ponuke prídavných zariadení. A pointa? Všetko sa točí okolo riešení ušitých presne na mieru konkrétnym potrebám. Takže keď sa to všetko spojí, Rodakar je naozaj komplexný partner pre efektívnu logistiku.